Na výrobu dezertu potrebujeme silikónovú formu, formu na ovocný vklad, cukrárskú stierku, sáčky cukrárske, 2 veľkosti, malé, ale aj veľké. Ďalej budeme potrebovať pektín, profesionálnu bielu čokoládu a podložky pod dezert. Na výrobu ovocného pyré budeme potrebovať pektín, cukor a marakujové pyré. To si zahrajeme, doňho pridáme zmiešaný pektín a cukor, necháme to prejsť celé varom a potom to nalejeme do silikónovej formy na ovocný vklad. Na výrobu kokosového krému si namočíme 1 plátok želatiny, vymiešame žltka s cukrom, kým miešame žltka s cukrom do penista, zahrieva sa nám v hrnci kokosové pyré. Keď je zahriaté, pridáme ho opatrne k žltkám, to vrátime späť do hrnca a miešame až do úplného zhustnutia. Keď máme krém hotový, pridáme do ňoho želatínu a poriadne premiešame. Potom pridáme 100% kokosovú pastu a taktiež poriadne premiešame. Nalejeme do silikónovej formy a dáme mraziť. Na penu z bielej čokolády si vyšľaháme žltka s cukrom. Zahrajeme mlieko, postupne pridáme k žltkám, to poriadne premiešame, vrátime do hrnca a miešame až do úplného zhustnutia. Náš krém pomaly pridáme do rozpustenej čokolády a premiešame, aby sa to pekne spojilo. Potom pridáme želatínu, ktorú taktiež poriadne zamiešame. Pripravíme si cukrársky sáčok, vyšľaháme šľahačku a pomalinky zapracujeme do našej vyšľahanej šľahačky čokoládovú hmotu. Keď sa nám šľahačka a hmota čokoládová spojí, môžeme naplniť náš pripravený cukrársky sáčok. A môžeme začať plniť silikónovú formu na naše veľkonočné vajíčka. Každé jedno vajíčko si zatiaľ naplníme do polovice. Do ňoho vložíme 1 mrazený vklad, ktorý sa nám chladil. Zatvoríme formu, doplníme penu, uhladíme a môžeme dať späť mraziť. Na výrobu krehkého cesta si zmiešame všetky suroviny okrem vajíčka. Keď máme konzistenciu piesku, pridáme ho a následne si vypracujeme cesto, z ktorého vykrojíme požadovaný tvar a upečieme. Keď máme naše dezerty poriadne vychladené, vytiahneme ich z formy a môžeme finálne to ozdobiť. Ja som si vybrala veľmi jednoduchý a efektívny štýl zdobenia a to je velvet spray. Však posúďte sami. A máme hotovo.